Námestie a pešie zóny sú reprezentatívnym ukazovateľom kultúry miest. Platí to aj pre partizánske. Okolie námestia Slovenského národného povstania lemujú rôzne predajne, kaviarne, ale aj mobilné stánky s občerstvením. Záujem predajcov o miesta priamo v centre je veľký. V nedávnej minulosti sa nám dostalo do ruky žiadosť o povolenie stánku, takého mobilného stánku na prevádzku rýchleho občerstvenia na námestí SMP. Členovia výboru sa však zhodli na tom, že počet mobilných stánkov treba regulovať. Námestie by si podľa nich malo zachovať typický ráz a nemalo by sa meniť na trhovisko. Aj v tomto prípade bolo teda zamietnuté táto žiadosť o prenájom plochy na prevádzku takéhoto zariadenia, ale zároveň sme ponúkli, aj ponúkame do budúcna ďalším uchádzačom priestory, ktoré sú možno v širšom centre mesta, možno na tržnici. Aký názor na túto problematiku majú občania, sme zisťovali rovno na tvare miesta. Nie, nevadí mi to. Je to normálne, ja to beriem ako, že to môže tak byť. Nie, on to nevadí. Nie špaky to na mesky. Nie, nie. Na niečo to je dobré, napríklad, ale na niečo to, neviem, konkurencia možno. Nemyslím si, že to vadí, ale asi by nebolo dať niečo také rozumnejšie. A tieto, čo predávajú kukuricu, kurence, mne to nevadí. To je dobre, kto chce, nech si kúpi. Na jednej strane stojí výhoda dostupnosti služieb občanom, na druhej kultúrne prostredie. Ako sa bude meniť tvar spoločenskej zóny, ukáže čas.